Školy v prírode sú aj o spoznávaní krás Slovenska. A teraz by sme vám chceli ukázať skrytú perlu Považského Inovca, konkrétne rekreačnú oblasť Bezovec. Penzión na Bezovci sa nachádza v rekreačnej oblasti Bezovec v Považskom Inovci, len 20 km od Piešťan, 10 km od diaľnice. Penzión sa nachádza v tichej horskej prírode, ponúka bezpečný ohradený areál, v ktorom nájdete dostatok priestoru na vonkajšie posedenie, učenie aj aktivity s deťmi. Priamo od penziónu sa doslova po pár schodoch dostanete k takýmto krásnym lúkam. So slnkom zaliatej terasy môžete sledovať, ako si deti užívajú animačný program s našimi animátormi. Deti sa určite potešia tomuto modernému ihrisku, na ktorom nájdete trampolínu, hojdačky, preliesky, ohnisko, ale aj outdoorové pexeso a kriedové tabule. Netrafil, ale vy výberom Bezovca určite trafíte. Takáto pekná jedáleň pojme cca do tých 50 detí, čo je aj ideálna kapacita tohto penziónu. A rovno z jedálne máte výstup na takúto krásnu slnečnú terasu a lúky za ňou. V takýchto pekných a moderných izbičkách sa na penzióne ubytuje až do 50 osôb, takže ideálne aj pre väčšie triedne kolektívy. Jedna izba je aj bezbariérová, takže myslíme inkluzívne. V izbách je dostatok úložného priestoru, takže deti sa určite so svojimi vecami nebudú tlačiť. Takto vyzerá apartmán, ktorý sa prioritne určite bude páčiť učiteľom, prípadne animátorom, ale samozrejme ubytujú sa tu aj deti. Izby sú rozdelené do 3 poschodí. Na prízemí sú 4, na prvom poschodí je 9 a na druhom poschodí je 7 izieb. V takejto detskej herni sa deti určite nebudú nudiť ani za horšieho počasia. Prípadne sa dá spratať, využiť ako spoločenská miestnosť alebo aj konferenčná miestnosť na učenie. Dataprojektor a plátno na premietanie alebo učenie. Príďte na školu v prírode do Bezovca, určite neoľutujete. Takéto outdoorové pexeso o faune a flóre Bezovca je super, ale deťom môžete pripraviť ešte jedno prekvapenie. Len 3 km odtiaľ to je koníkovská farma a radi sem prídu a povozia deti na koníkoch. Treba to dopredu dohodnúť. No a kde sa presne teda nachádzame? Tak tu je Trenčín, tu je Nové Mesto nad Váhom a tu je krásna rekreačná oblasť Bezovec s hradom Tematín. Priamo od penziónu začína aj veľa turistických chodníčkov, ktoré môžete so žiakmi objavovať. Napríklad aj na zrúcaninu hradu Tematín, ktorý odtiaľto cca hodinu krátkou prechádzkou.